Tretí moment, a zároveň aj ten záverečný moment môjho príspevku a zamýšľaného príspevku, sa týka vlastne akejsi zmeny paradigmy doposiaľ skúmaného fenoménu, alebo toho stanoviska, tej pozície, z ktorej vlastne skúmam tento problém. A ja by som možno trošku invenčne a vo vzťahu k téme neskorého Wittgensteina upriamil pozornosť na to, že je to taká zmena možno s úvodzovkami aspektového videnia samotnej Wittgensteinovej filozofie, ale zároveň chcem pri tom jedným dýchom zdôrazniť, že neznamená to rozhodne a takmer v žiadnej miere rezignáciu na tie pôvodné stanoviská. Takže mohli by sme povedať trochu s úsmevom, že aj kačka, aj zajac ostanú celí a ostanú vlastne akoby prítomní. Nebude to nejaká pozícia, ktorá by vlastne vylúčovala tie doterajšie analýzy. Na pozadí Wittgensteinom koncipovanej dichotómie medzi hovorením a ukazovaním som preto pred rokmi vyslovil interpretačný záver a tézu, že umelecké dielo nám svojím zmyslovo-vnímateľným uspôsobením svoj význam ukazuje, to jest ukazuje vo Wittgensteinovskom zmysle. Ako pritom dal Wittgenstein na vedomie v traktáte, citujem, čo možno ukázať, nemožno povedať. Na pôde Wittgensteinovej filozofie a jeho estetického myslenia by sme mohli umelecké dielo, respektíve umeleckú tvorbu, vysvetliť ako ukazovanie toho, čo nemožno povedať. Chcem však podotknúť, že autonómiu, ale predovšetkým osobitosť uvedeného modelu jazyka nakoniec vysvetľuje, prípadne dokonca sprievodne umocňuje i ten fakt, že u Wittgensteina by malo alebo mohlo ísť o jazyk pôvodný, to jest o jazyk, ktorý zaklada príslušná, to jest umeniu prislúchajúca životná forma. Tu mám na mysli Wittgensteinov výraz z jeho neskorého obdobia Lebensform. Zohľadňujúc totiž kontextuálnu rovinu Wittgensteinovej filozofie a domýšľajúc pritom nastolené analýzy, predpokladajme pritom, že koncept umeleckého diela ako realizácia toho, čo možno ukázať a teda nemožno povedať, však iste neznamená, že prevádzkovanie jazyka umenia je náhradným riešením, ale to, že ide o riešenie pôvodné, prvotné, celkom prirodzené a vo vzťahu k témam neskorého Wittgensteina aj nevyhnutné. V paragrafe 523 a vo vzťahu k výtvarnej tvorbe Wittgenstein taktiež okrem iného uvádza obraz říká sám sebe. Mohol bych říci. To je to, že mi něco říká, spočíva v jeho vlastní struktuře, v jeho tvarech a barvách. V rámci publikovaných autorových rozličných poznámok Wittgenstein, revidujúc evidentne, ale explicitne citovú estetiku, ale podľa môjho názoru implicitne nie len citovú estetiku, okrem iného uvádza. Umelecké dílo nechce přenášet něco jiného, ono chce přenášet sebe sama. Na základe Wittgensteinových explikácií k nastolenej téme, to je k otázke verifikácie porozumenia, nazdávam sa, že Wittgensteinové závery neponúkajú zázemie pre metódu verifikácie ukazujúceho sa porozumenia umeleckému dielu. A zdá sa dokonca, a to nás asi neprekvapí, že disponibilitu v tejto otázke alebo veci nemá ani sám autor vo vzťahu k recipientom jeho dielu. Dokonca pripustme, že vzhľadom na osobitosť a pomenované špecifika jazyka umenia môže dokonca platiť, že ani sám autor nemusí tak povedať zákonite porozumieť svojmu dielu. Náznak takéhoto konštatovania dokonca nájdeme napríklad v už spomínanej teórii Susan Sontag. V tejto súvislosti zároveň platí, že hoci je nemožné poprvé ani verbálne tlmočiť, to znamená sprostredkovať jazyk umeleckého diela, ani po druhé bezpečne verifikovať otázku porozumenia dielu, Wittgenstein ale predpokladá možnosť byť nápomocný pri sprostredkovaní jazyka umeleckého diela. Tento moment má mimochodom aj nesporne pedagogický presah a týka sa napríklad umeleckého školstva. Keďže však vo filozofii Ludwiga Wittgensteina nemá konkrétne kontúry, nemožno z neho budovať systém určený pre pedagogickú prax. Podľa Wittgensteina, mimochodom, aby som to aj teda nejakým spôsobom ilustroval, podľa Wittgensteina napríklad platí, že filmom, v ktorom by bola použitá Schubertová hudba, môžeme získať práve porozumenie pre Schubertovú hudbu. Avšak, jedným dýchom Wittgenstein dodáva, neplatí to o Brahmsovej hudbe.